Čo ste mali na pláne do obeda, Kiko? Tak raňajky od 7 do 10. Chalani väčšinou jedli od 8. Od 10. išli na tréning, tam sme ich vypravili s Vladom. Hoďku boli na tréningu a my sme si maséri a stav sme si dali posilku. Konečne dorazil aj headliner slovenskej reprezentácie. Nazdar, nazdar. Dobre kolo. Máme 13.15, vyrážame momentálne z hotela. Ja idem iba s Franklinom nakúpiť do Teska nejaké veci, ktoré si Hugo, Maser a podobne nakázali, ktoré potrebujú pre pretekárov. Ideme samostatným autom a potom sa neskôr k chalnom pripojíme. Tí idú zhruba za pol hodinku a presúvame sa do Bratislavy. Coca-Cola povinnosť a ešte zháňame wafle. Máme. To je pre mňa. Tak už sme vyrazili z Teska, nakúpili sme veci, čo sme potrebovali. Je 13.52, presúvame sa do Bratislavy, zhruba za necelú hodinu máme ako Dukla Banská Bystrica prezentáciu tímov. Takže na mieste sa stretneme s chalanmi a postupne sa pripravia na prezentáciu. Páni, prosím vás, kde je parking tímov? Kde sa môžeme? Tuto doľava. Doľava a doľava. Dobre, tam, super. Kadiaľ prejdeme? Aj teraz akurát išli dvaja od Dukly. Tuto doľava. A ani krok pešo. Dobrý dopravný prostriedok. Výborný, ne? Ukáže, ako sa na tom vozí. Len sa nie... Baleríny. Ja si stavím na tohto žrebca. Odštartuj ma. Zarobil si mi peniaze aspoň nejaké. Jasné, nedokončil. Aj na to sa stavkuje, ne? Pamiatka, spomíname. Na koníka. Akú funkciu zastáva Bystrica Legenda? Podaj, podrž! Vodičku! Zase TikToky. Ja si píšem s Boldinkou. No, nohy si odflákol. Nezvolím už. Ale nebudete zle, keď si máme ešte raz? Mám ešte 3 hodiny. 3 hodiny do štartu? No tak to je dosť ešte. Keďže viacero z vás písalo, že by ste chceli viacej predstaviť pretekárov ohľadom toho, na čo sa zameriavajú, skade pochádzajú a podobne, tak vám urobím malé intro k našej zostave. Dobre, prvý na rane David. David Kaško, ty si nováčik v týme, prestúpil si sem z týmu BRS, si už tretím rokom muž, už je to dávno, čo si po 23 krát doťahoval ma na solidárnosť či do skupiny, to si pamätám doteraz. Dobre, dobre. Odkiaľ pochádzaš? Pochádzam z Filakova a mal si pravdu doteraz. Na čo sa zameriavaš? Čo je tvoja silná stránka? Tak možno pomôcť druhým a potom predovšetkým asi také časovky a tempárske veci mi viac sedia. Dobre, Samko, predstav sa nám. Tak volám sa Samuel Tuka, pochádzam z Nižnej, z dedinky na Orave. Je to prvý môj rok v Dukle, prvý rok medzi mužmi, takže samé novinky. Celá táto sezóna bola taká hore-dole. Veľa som sa musel toho učiť a stále ešte veľa roboty predo mnou a takisto som mal veľa zranení, pádov alebo chorôb, takže dúfam, že sa to postupne bude zlepšovať a uvidíme, kam sa budem posúvať ďalej. A z posledného pádu, čo si bol taký roztrhaný, už si sa dal kompletne dokopy, alebo ešte nejaké chrasty zostali? Áno, chrasty zostali, možno aj jazvy ostanú, ale áno, už som v poriadku a verím, že
tu spravíme nejaký dobrý výsledok. A na čo sa najviac tešíš? Aké trate ti sedia? Tak ja mám rád dlhé etapy, dlhé, hlavne ťažké, čiže veľa kopcov a veľa nastúpaných metrov, takže veľmi sa teším na druhú etapu tu na okolo Slovenska. Najobľúbenejšia etapa teda, na ktorú sa najviac tešíš? Určite najobľúbenejšia je práve tá z Detvy, keď ideme práve cez Detvianskú hútu, ktorá je mojim rodnou dedinou, takže na to sa najviac teším. Finišujeme v Spišskej Novej Vsi, som tak všetky tieto, vlastne asi každý kilometr tejto trate budem poznať, takže na to sa veľmi teším. A bude ti to sedieť aj profilovo, alebo skôr tak, že je to domovina, že to poznáš, že tam budeš mať fanku, že sa na to tak tešíš? Je to taká tvoja šálka kávy, alebo až tak nie, ale aj tak sa tešíš? Bude to ťažká etapa, určite to nebude jednoduchá, pretože je tam množstvo kopcov, takže uvidíme, ako sa v tých kopcoch pôjde, ale verím tomu, že dojdem v prvej skupine a posnažím sa natlačiť do toho šprintu potom v závere. Martin Haring, obojživelník Dukly, ako povedal komentátor na predvádzaní tímov. No čo? Okrem cesty, cyklokrosu a MTB po týchto pretekoch okolo Slovenska, máš ešte niečo robiť? Máš niečo na pláne? Už asi nič, vlastne starý one. Prerábku kúpeľky mám na pláne. A starať sa o malú? Starať sa o malú, no. A je už otcom, takže má nejaké zodpovednosti doma, okrem trénovania. Prerábky. Prerábky, no. Už ide také obdobie. A na ktorú etapu sa tak najviac tešíš? Čo tam tak najviac poznáš? V okolí Bystrice, skôr Detva alebo Štiavnica? No aj. Ako najznámejšie asi ten presun zo Štiavnice do Detvy, ale tak aj dojazd v Štiavnici, aj po štarte v Detve to znám, takže tam možno niečo vystrelí motika. Jeden môže tam chodiť na štartky. Najazdený mám 7800. Som bol skúsiť 90 časovku pr 2 dní. Zažímať snego. Zhnité jablko. Áno? Máme tu Filipa, tak predstav sa nám ešte. Ten sa už ovšem rozjazdiuje na dnešný prolog, tak poď na to. Tak čaute, ja som Filip Lohinský. Na okolo Slovenska som už druhý rok. V týme Dukla Banská Bystrica som prvý rok. Aj keď minulý rok som bol ako stážista na niektorých pretekoch s nimi. No, na okolo Slovenska sa teším, aj keď príprava nebola ideálna, ale určite chcem vyskúšať nejaký únik, asi najlepšie hneď v tej prvej etape. A prolog, na ktorý sa rozjazdujem, to určite nie je moja silná stránka. Veterán Dukly, kapitán. Rozhodujúci hráč. No čo, povedz aj ty Zajfaj, keď ťa už ľudia poznajú, pravdepodobne, odkiaľ si? Som z Dubnice nad Váhom, ale od začiatku mužov jazdím za Duklu. Koľko okolo Slovenska už je to tvoje? Tak to presne neviem, 16. ročník? Tak nejak. Plus, minus, nepamätám si presne. Tak to už si zažil v podstate, ak sa ten level zvyšoval, aké to bolo dakedy, aké to je teraz. Cítiš, že tie preteky mali o dosť väčší progres, že teraz je oveľa väčšia úroveň ako dakedy? Ale jasné, akože takéto zabezpečenie to možno pred 8-9 rokmi nebolo. Hlavne neboli tu také týmy, ľudia o tom nevedeli, takže bolo aj menej fanúšikov, že teraz je to super takto vidieť, ako to vyzerajú celé tie preteky. Cítiš sa už ako na svetových pretekoch svojím spôsobom, nie? Áno, jasné, to málo kde aj vo svete my zažijeme takúto podporu ľudí a hlavne takéto zabezpečenie. Na záver to najlepšie. Rick Zabel z AliExpressu, z Vishu. Ty ho celkom obdivuješ, že? Sleduješ ho. Ty asi jediný cyklista, ktorého ty sleduješ. To je jediný cyklista, Lukáš Kubiš, ktorého sleduje na Instagrame. No počuj, Paolo, predstav sa nám, odkiaľ si? Ja pochádzam z malej dedinky na východe Slovenska, Úloža, blízko pri Levoči. A čo ti tak ide najviac? V čom sa cítiš ako doma, aký profil trati vysedí? Si taký ťahuň? Ja určite nejak, keď som v úniku, tak mám to rád a nejaké tie roviná, tie etapy. Kopce určite nemám rád. Koľkýkrát si na okolo Slovenska? Druhý. Druhýkrát? Druhý. A prvýkrát si bol pred 2 rokmi? Áno, to som nedokončil.
Takže repete. Dúfame, že to bude lepšie. Na opravu. Asi s Dávidovým Kaškovým. Ako? Celkom také zmiešané pocity. Myslím si, že som to trošku napálil z začiatku. A na tej rovine už mi troška dochádzalo, ale hlavne by som povedal, že mi nesedela tá dĺžka, lebo mal som také nohy, že som cítil, že nižšie tempo, ale dlhší čas by som vedel udržať, ale takto proste krátke výbušné to mi moc nešlo, ale tak uvidíme. A čakajú nás ďalšie dôležité etapy, takže tešíme sa. Manažeris. Dobrý deň, ja by som chcel s vami natočiť jeden vlog. Nebude to Dukla vlog, ale bude to vlog do môjho súkromného telefónu. Nie Morkov, ale Kaško. Kaško je cesta. Kaško Dávi, to je on z Filiakova. Pýtal som sa Franklina v aute, že z koho výkonom je zatiaľ najspokojnejší, tak padlo tvoje meno. Dobre. Aspoň, si sa dobre? Aspoň jeho som nesklamal, možno, ale seba troška áno. Tak moc som sa pošetril podľa mňa od štartu. Mal som ísť jednoznačne rýchlejšie a nešetriť ani v tých zákrutách. Vlastne keď som došiel do cieľa, tak som bol ešte taký, že by som mohol pokračovať, čo ma troška mrzí, ale čo už no. Máme pred sebou 4 etapy, ktoré budú náročnejšie, tak tam sa. No ako to už pri prologoch býva zvykom, tak veľa sa vám ukázať nedá ani vysvetliť, no prology sú krátke, sú to krátke časovky, sú niektoré sú viacej výbušné, niektoré sú o ťahu. Pretekári len tu krúžia, štartovka je dosť natiahnutá, čiže čo robíme, tak to je to, že beháme tu hore dole. Jeden ide na štart, druhý dojde do cieľa, treba sa o ne postarať. Ďalšieho treba odpraviť na štart, s ďalšími zase naspäť a v podstate tu pendlujeme hore dole celý deň. Eurošport prenos, ale samozrejme funguje na 100%, takže pamätajte aj ako aj v ďalších etapách, sledujte to na Eurošporte, premieta sa každá etapa, krúži tu nad nami vrtuľník, sú tu motorky, stacionárne kamery, čiže je to pokryté veľmi dobre. Lukáš je už rozjazdený, chystá sa na svoj štart. Lukáš počuje. Dámy a páni, najdivnejšia príroda sveta. Star Wars.